Pred 5 rokmi herný priemysel zaplavili tony slimu, teda slizu, v originálnom simulátore farmárčenia Slime Rancher. Na mimoriadny úspech prvého dielu sa teraz tvorcovia z Monomy Park snažia nadviazať v pokračovaní s názvom Slime Rancher 2, ktoré sa momentálne nachádza v Early Accesse. Rovnako ako v prvom dieli, aj v Slime Rancher 2 si zahráte za nebojacnú rancherku Beatrix LeBau. Tá sa ponovom na základe záhadného listu rozhodla vydať na Rainbow Island, ukrývajúci mnohé tajomstvá, a popri ich odhaľovaní založiť aj ďalšiu sliziu farmu. Príbeh je v Slime Rancher 2 rozprávaný prostredníctvom zápiskov roztrúsených po hernom svete a rozhovorov Beatrix s ďalšími ranchermi, ktorí ju informujú o svojich poznatkoch. Keďže sa hra momentálne nachádza v Early Accesse, nemožno v prípade Slime Rancher 2 hovoriť o plnohodnotnom či dokončenom príbehu a mnohé jeho aspekty sú stále zahalené rúškom tajomstva. Preto si jeho hodnotenie zatiaľ odpustím. V Early Accesse tak prvé husle hrala najmä snaha o vybudovanie prosperujúcej farmy zameranej na pestovanie slizu. Ešte predtým, než si povieme niečo o základných princípoch Slime Rancher, nedá mi nepozastaviť sa pri grafickom spracovaní titulu, na ktorom je oproti prvému dielu viditeľný veľký posun k lepšiemu. Vďaka sitým farbám a vyššej miere detailov sa z prieskumu herného sveta stane až estetický zážitok. Grafický upgrade sa samozrejme dotkol aj samotných slimov, ktoré teraz, čo sa vierohodnej slizovitej konzistencie a roztomilosti týka, len ťažko nájdu konkurenciu. Herné mechaniky známe z prvého dielu sa v Slime Rancher 2 nijako nemenia. Rovnako ako v jeho predchodcovi máte aj tentokrát vybudovať fungujúcu farmu, na ktorej bude dobre postarané o rôzne druhy slizu. Pre získanie slimov sa ale najskôr musíte vydať za hranice svojej základne vybavený backpackom, teda špeciálnym prístrojom, ktorý Beatrix umožňuje nasávať a následne vystreľovať materiály aj samotné slimy. Herný svet v Slime Rancher 2 pozostáva zo štartovnej lokácie Rainbow Island, kde sídli aj vaša budúca farma, a dvoch ďalších ostrovov Amber Valley a Starlight Strand. Všetky tri oblasti sú navyše tvorené niekoľkými biomami obývanými špecifickými druhmi slimov. Každá z blobovitých potvoriek totiž uprednostňuje trochu iné prostredie a zatiaľ čo zajačie, mačacie alebo ružové slimy treba naháňať na pláňach naprieč všetkými ostrovmi, na lov rybých slimov som sa vydávala do korálmi obrastených údolí. Pre získanie ohnivých slimov som zasa musela zavítať do horúcou lávou rozpálených oblastí, prípadne prekľučkovať medzi nepriateľskými slimami, pri ktorých nasávaní a odstreľovaní čo najďalej som si vyskúšala aj minimalistický súbojový systém. Počas cestovania naprieč ostrovmi objavíte aj obrie gordo slimy, ktoré musíte nakrmiť poriadnou dávkou jedla, aby vám uvoľnili cestu do ďalšej časti mapy. Zaujímavým výtvorom slizej prírody sú tiež largo slimy, ktoré v sebe kombinujú dva druhy slizov, alebo nezbedné ringtail slimy, ktoré sa pri kontakte so svetlom zmenia na kameň. Osobne ma ako nováčika objavovanie rôznych druhov slimov bavilo a ako náhle som základne ubytovala jednu várku farebných blobov, okamžite som vyrážala na ďalšiu výpravu. Pre fanúšikov prvého dielu však môže byť sklamaním, že pokračovanie zatiaľ ponúka iba 5 nových druhov slimov a zvyšných 10 zažíva návrat z prvého Slime Ranchera. Pri vydaní plnej hry sa ďalších neopozeraných slimov určite dočkáme, v Early Accesse však po tejto stránke zatiaľ nenájdeme veľké novinky. Čerstvo ulovenými slizmi vo backpacku nastáva čas pustiť sa do farmárčenia naplno. Vo svojej základni na Rainbow Islande a v jej menších prilahlých oblastiach si možno na tento účel postaviť niekoľko typov štruktúr. Zatiaľ čo ohrady slúžia priamo na chov slizov, záhradka či liaheň kurčia zase zaistia dostatok potravy pre vaše slizské osadenstvo. Väčšina týchto stavieb je navyše upgradeovateľná, život slimom tak môžete spríjemniť reproduktormi s upokojujúcou hudbou, lietajúce potvorky zasa ocenia zvýšenie stien svojho výbehu.
Slimy sa odlišujú nielen svojim vzhľadom a výskytom, ale aj preferovanou potravou. Preto je pre niektoré druhy treba zbierať zeleninu, iné zasa krmiť napríklad ovocím či mesom. Slimy vás zaplnenie ich gurmánskych chuťok odmenia výsledkami svojho trávenia plortom. Ten je možné následne predať za hernú menu alebo ho spolu s ďalšími materiálmi objavenými vo svete použiť na upgrade svojho vybavenia. Môžete si tu napríklad zvýšiť kapacitu zdravia alebo staminy. Užitočné je aj pridanie dodatočného slotu pre váš backpack, navýšenie jeho celkovej kapacity alebo praktický jetpack. Slime Rancher 2 teda spočiatku ponúka chytľavú gameplayovú slučku prieskumu sveta, zberu slimov a surovín, starostlivosti o slimy, zber plortu, jeho predaja a upgradeu vybavenia. Priznám sa však, že po určitom čase, najmä keď som objavila už takmer všetky slimy, som začala pociťovať stereotyp. Opäť však ide o neduch Early Accessu, pretože hra zatiaľ neobsahuje plnohodnotný príbeh, ktorý by v budúcnosti mohol dodať hernému zážitku väčšiu štruktúru prostredníctvom rôznych víziev a špecifických úloh. Vývojári tiež podľa môjho názoru premarnili šancu do hry zakomponovať multiplayer. Hlavne kooperatívny režim už len pre dvoch hráčov by totiž starostlivosť o slíziu farmu urobil oveľa zábavnejšou. Slime Rancher 2 ale inak ponúka celkom zábavnú a hlavne pohodovú hrateľnosť, vďaka ktorej sa z hry stáva perfektný nástroj na relaxáciu po dlhom a náročnom dni. Vďaka roztomilému spracovaniu a len veľmi miernemu násiliu, ktoré je navyše páchané iba na kusoch slizu, ide tiež o vhodnú zábavku pre deti. Slime Rancher 2 sa v Early Access zatiaľ verne drží zavedených mechanik z prvého dielu a neponúka veľké množstvo noviniek, čo môže odradiť hlavne dlhoročných fanúšikov. S predbežným prístupom a absenciou konkrétnych víziev bohužiaľ súvisí aj stereotyp, ktorý sa dostaví ako náhle objavíte všetky druhy slizu a gameplay tak potom bude len o krmení slimov a predaj plortu. Zamrzí aj absencia podpory kooperatívneho hrania. Druhá generácia farmarčenia so slizom však nezaprie výrazný grafický upgrade herného sveta aj samotných slizov. Vydávať sa na cesty naprieč rozprávkovými ostrovmi a vracať sa domov so zásobami rôznych druhov slimov navyše môžu ako dospelí, tak deti. Hra si totiž vďaka nenáročnej, pohodovej a zároveň chytľavej hrateľnosti nebude mať problém nájsť fanúšikov naprieč rôznymi vekovými kategóriami. Pri cenovke 25 eur by som však Slime Rancher 2 zatiaľ odporúčila iba úplným nováčikom. Fanúšikom prvého dielu by som radila počkať minimálne na ďalšie updaty prinášajúce viac čerstvého obsahu. Hru si tiež môžete zahrať v rámci predplatnej služby Game Pass, kde je dostupná zadarmo. Ak sa vám video páčilo, budem radi za váš like a ak nechcete prísť o ďalšie videá, odoberajte náš kanál.